Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť nejakú realitnú kanceláriu. Ak chcete predať byt, záhradu alebo dať do prenajmu niečo, tak vám veľa odporúčam. Všetky informácie, vrátane odkazov, ktoré treba skopírovať alebo otvoriť, čo sa týka odkazu, nájdete pod videom, v texte v popise. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, mne nikto za videa neplatí. Párkrát mi poslali nejaké peniaze, ale to bolo dávno. Ináč nič z týchto videí nemám, ale robím takéto reklamy a odporúčania. Všetko nájdete pod videom, v texte v popise. Aj GPS vlastne lokáciu. Tuto máte aktuálne ponuky. Tu je domov. Aktuálna ponuka nehnuteľnosti. Tuto máte vlastne nehnuteľnosti, domy a podobne. Predané a prenajaté nehnuteľnosti tuto máte. Tak vám veľa odporúčam. Tu máte o realitnej kancelárie informácie. Právne poradenstvo a podobné veci. Tu máte nad tým. Tu máte celý tím maklérov realitných. Sú tu aj dvaja muži. Tak vám veľa odporúčam skopírovať alebo otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom. Tuto máte aj kontaktný formulár. Tuto ich nájdete aj na Facebooku. Facebook aj mám otvorený, ten bude tiež pod videom odkaz a bude aj vo videu. Ak mi vydrží baterka, ale aj na Instagrame je táto realitka. Tuto máte hodnotenia. Predáva sa tu aj jedna záhrada, vlastne jeden rodinný dom vo Vajnoroch, kam som občas chodil, keď ešte sem chodili moji známi, len ten dom už je zrekonštruovaný a je vlastne na predaj. Kúsok od Vajnorského jazera vlastne vo Vajnoroch. Tuto máte aktuálne ponuky. Tuto je ten dom. Pri Vajnorskom jazere, pri Vajnorských jazerách. Ja ho poznám ešte keď bol v starom stave. Nezrekonstruovaný. Vidíte Vajnory. Tak ak by ste mali záujem, je to fakt dobrá lokácia, vlastne hned kúsok od jazera. Cez leto vlastne nakúpanie, nachytanie rýb. Ja som tiež rýba, my tam máme tiež záhradu. Tak vám veľa odporúčam. Tuto máte prvé poschodie. Prízemie. Toto ide vlastne aj posúvať. Je to takto presklené vlastne zimná záhrada. Tak toto vyzerá zvonku, dá sa aj urobiť tá brána, elektronika. Dá sa parkovať s autom vnútri, spevnený povrch vlastne, glazba. Tak toto vyzerá vzadu. Takéto námornické či aké schody do pokrovia vlastne. Kuchynská linka, večko, len treba ešte to kúrenie treba, vidíte, toto je miesto vlastne na komín. Tuto je okno, tu je tá pokrovná izba, toto som vám už ukazoval, tak vám veľa odporúčam. Kopírovať alebo otvoriť odkaz.
realitnej kancelárii, realitana. Realitná kancelária, realitana. Všetko nájdete pod videom v texte v popise. A tuto je Facebook. Môžete dať odber. Vidíte Facebook. Realitana, realitná kancelária na Facebooku. Tu to máte tiež. Tu to ponúkajú aj odmenu za tip, keď ako one. Zdieľať, alebo tak, tuto na Facebooku. Ja už na Facebooku nie som. Tuto máte jednoizbový byt v Bulharsku na predaj. Tak vám veľa odporúčam. Tuto je vlastne tá záhrada, ktorú poznám. To, čo som mal otvorené vlastne. Čo vám odporúčam. Tuto to máte tiež. Bratislava 3, Vajnory, Vajnorské jazero. To je vlastne tá chata, alebo ten dom. Tam som chodil, keď to bolo ešte v pôvodnom stave, tam chodili moji známi z Popradu. Tak vám veľa tiež odporúčam. Dať like, alebo vlastne one, stať sa fanúšikom tuto na Facebooku. Dubaj projekt Villa Vento. Tuto máte fotky. Videa. Informácie. Tuto máte krcacie kútiky. Západ, Bratislava, dlhé diely. Tak vám veľa odporúčam. Skopírovať alebo otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom. Aj tak ja z týchto videí nič nemám. Ani nebudem mať. Ale veľa vám odporúčam. A poďte si ma každý odber, like, komentár a podobné veci. Tak to by asi bolo všetko. Mojej videoreklamy o videorecenzii a odporúčania realitnej kancelárii Realitana. Všetky potrebné informácie, vrátane kontaktných údajov alebo týchto vecí nájdete pod videom v texte v popise nižšie. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za každý like, odber, komentár a odporúčam vám pozrieť a skopírovať alebo otvoriť odkazy a prečítať si vlastné informácie textové, ktoré sú pod videom v texte v popise. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a nech sa vám teda darí a ešte pekný zvyšok veľkonočného pondelka. Majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem za podporu, ahojte.